Kamoši, vítajte na Aftermarket spolujazde. Vedľa mňa sedí Matúš a Matúš je automobilovým nadšencom a recenzentom. Recenzuje auta pre Startstop.sk, kde sa venuje hlavne jazdeným vozidlám. Takisto má svoj podcast, ktorý sa volá Autonewsky a robí aj v Autoimpexe, kde sa zase venuje novým autám. Takže Matúš, vítaj. Ďakujem, že som tu. Ahojte. Poďme jazdiť. Spúšťam. Nürburgring, čiže to, čo minule. Nürburgring Nordschleife a uvidíme, aký čas dá, keď mu budem dávať úplne primitívne otázky. Ako dosť sa toho bojím, popravde. No, Denis naposledy sa moc nevedel sústrediť, aj keď on to môže úplne namakané, ten simulátor, ale ako som do neho kecal a dával mu otázky, tak mu to proste akože párkrát sa vybúral. Jazdíme na S13 dneska. A nevážem si, že vieš, vymeniť, ja jazdím predokolky skôr, zadokolka. No práve táto S13 chceme ju jedného dňa zhmotniť a bude to naše firemné auto, to znamená, že budeme jazdiť na nej a ide aj o to, aby si vedel dobre porovnať svoj čas s Denisom. Dobre, Matúš, tak poďme sa sústrediť, poďme rozmýšľať popri tom jazde. Snažím sa. Top 3 autá, ktoré by si chcel vlastniť. To by M3 Competition Touring, XM, a BMW XM a Nissan GT-R Nismo. OK, tak to je pekný výber. Prečo práve tieto autá? Touring, nezmyselné auto do obchodu, jedno potrebuješ proste zemiaky previesť nejako. XM-ko, Batmobil, čistý. A vieš, že prečo si kúpiť byt, keď si môžeš kúpiť auto. A GT-R-ko je srdcovka. No tak to je jasné. GT-R-ko je všetkých srdcovka podľa mňa. A ideme na otázky. Aký je najväčší výrobca japonských automobilov? Toyota. Správne. Aké japonské auto je najrýchlejšie na svete? Je možnosti, keď chceš. Skús, daj možnosti. Nissan GT-R, Lexus LFA Nürburgring Edition alebo Honda NSX. LFAčko. LFAčko Nürburgring Edition, presne tak. Aký je najstarší japonský výrobca automobilov? Ak chceš... Daj mi možnosti, ak môžeš. Dobre, Toyota, Nissan, Honda alebo Daihatsu. Daihatsu. Správne. Aký je názov auta s najväčším dojazdom na jedno nabitie? Názov auta s najväčším dojazdom na jedno nabitie. Rýchlo. Tesla Model S Plate, Lucid Air Dream Edition alebo Mercedes-Benz Lucid Air. Správne. A dojazd vieš si typnúť približne? 723. 830. Pekne. A teraz, ktoré auto má najvyšší redline? Čiže ktoré točí najvyššie otáčky? Po A RX-7, po B NSX, po C Golf 1.9 TDI alebo po D Honda S2000. Sú tam nejaké Rotary autička? Čakaj, Mazda to bola. No, ešte skús. Ešte, zopakujem prosím ťa ešte raz. RX-7 Mazda, Rotary, NSX Honda, Áno. Golf 1.9 TDI alebo Honda S2000. S2000 točí strašne vysoko. Točí. Je to 9000, je to ona. RX-7 točí 8 oficiálne a RX-8 už má potom vyššie to číslo, ale teda vyhráva S2000. Toto je hrozné inak. Ktorý z týchto automobilov bol prvým sériovo vyrábaným autom na svete? Ford Model T. Benz Patent Motorwagen, De Dion, Boulton, Panhard, Levasseur, Peugeot Typ 3. Tak to bol ten Benz. Bol to ten Benz, ale možno máš pravdu, len to tu nemám. Aké je najmenšie auto na svete? Dobre, skúsme to vytočiť. Á, sme doma. Spiatočka, ideme. Tak, máme čas. Čiže aký je najmenší automobil na svete? Po A Peel P50, po B Messerschmitt KR200, po C Isetta, poznáš, že? Poznám, no. A po D Smart Fortwo. Najmenšie auto. To prvé Ačko. Ktoré to bolo? Netuším. Peel P20. No, presne to. P50. Je to tak. Aké je najľahšie auto na svete? Po A Ariel Atom, po B Caterham 770, po C KTM X-Bow a po D BAC Mono. Bug Mono. Alebo Caterham. No, vraj je tu Caterham 170. Neviem presne povedať váhu, ale to je fakt, že ľahké, lebo Ariel Atom je mega ľahký, má 600 kg, niečo také, neviem z hlavy. Ale ten Caterham mi bolo aj zvláštne, lebo vyzerá celkom... On vyzerá byť ťažší ako ten Ariel. A je brutálne ľahučký, takže to ma fakt, že prekvapilo. Dobre, aká je najväčšia svetová automobilka? Najväčšia svetová automobilka, to by som akože mal vedieť.
Chceš možnosti? Daj, pre istotu. A Toyota, Pobe, Volkswagen, Poce, General Motors, Poce, Stellantis. Najväčšia buďte. Stellantis. Nie, je to Stellantis? GM, Volkswagen, to je fakt. Tak teraz sa akože hambím. A hneď druhá je Toyota, po ňom veľmi tesne a myslím, že tretí je Stellantis. Ja som bol v tom, že Toyota bola akože iba v predajoch, že taká, že najsilnejšia, ale že sú najväčšiu halus. No, je to sranda, tak Volkswagen pod ten koncern Sueček vlastne patrí, tak je to celkom... Som vôbec v vodidlách, práve, počkaj. Tak. Denis sa už nemusí obávať. Je to dobré, ideš fajn. Aký je najstarší automobilový závod na svete? Možno si ťa poprosím. Mille Miglia, 24-hodinový Le Mans, Indianapolis 500, alebo Paríž-Rouen. Paríž-Rouen, alebo Miglia. Je to Paríž-Rouen. Akú značku založil ujko Ken Block okrem Hooniganu? Lebo však o Hoonigane asi vieme. A teraz je tu možnosť Ethnist, NOS, čiže Nitrous Oxide Systems, HKS, alebo DC Shoes. DC Shoes. Je to DC Shoes, čiže bol spoluzakladateľom aj tejto fashion, hlavne toplenkovej značky. Mal si DCčka niekedy? Mal som určite DC. Ja som mal DCčka. To brutálne tenisky. Ale vásky boli prvé kecky, to som bol strašne šťastný, keď som si ich kúpil. Dobre, v roku 1968 Elliot Handler prišiel s konkurenciou hračkarských aut pre značku Matchbox. Ako sa volala táto značka? Po A Maisto, po B Burago, po C Hot Wheels, alebo po D Winnie Champs. Hot Wheels, alebo Burago, ale asi Hot Wheels. Je to Hot Wheels. Kokos, že to ide dosť brutálne. Akože polku som typol. Ale takýto má byť podľa mňa automobilový žurnalist, ktorý sa nechá zaskočiť a popri tom ešte ide... Súmare, nevieš, že odpovieš, aj keď nevieš. Ako sa volal seriál z 80 rokov, v ktorom vystupovalo auto s menom Kit? Knight Rider. Knight Rider, dobre. Ktoré auto je známe aj ako Widowmaker? Porsche 918, ale Carrera GT. To nie úplne, ale si blízko. Vdovorobič, Widowmaker, vdovorobič. Čiže Toyota Supra, Volkswagen Beetle, Fiat Cinquecento alebo Porsche 930 Turbo. Tak 930 to bude. Je to tak. Čo znamená doslovne skrátka BMW a teraz ti dám... Bavarische Motorwagen ďalej. Nie. Brzdy motor volant. Brutal moving vehicle. Alebo bazárové motorové vozidlo. Alebo Bayerische Motorenwerke. Bayerische Motorenwerke. Je to tak. BMW. Ktoré auto vzniklo ako priamy konkurent Fordu Mustang? Čiže máme Mustang a potom máme buď Dodge Challenger, Chevrolet Camaro, Škoda Octavia RS alebo Dodge Viper. Akože priamy konkurent je Camaro, nepriamy bude Octavka. Je to presne tak. Čiže slovenský Mustang je vlastne Octavia RS. Čo používali ľudia predtým, než vznikli smerovky? Po A sviečky, po B kríšali kamidu, po C gesta rukami, alebo po C nohy, čiže vystočili nohu smere. Gesta rukami. Gesta rukami. Čiže myslíš, že takto, myslíš, že takto ukazovali, že kam idú, hlavne v Nemecku. Dobre, Matúš, prešiel si našim kurzom, máš veľa bodov, ale čas máš zatiaľ o minútu horšie ako Denis, ale tak či tak ti gratulujem, lebo... Mám ísť ďalej? Lebo máš super vedomosti, takže bolo to skvelé. Už to môžeš odparkovať. Ďakujem. Počkaj. 13 dáme opraviť. Tak. S13 dáme opraviť a ja dúfam teda, že si užil túto jazdu. Bolo to super, ale... Aký si mal čas predtým, keď som ti nedával otázku? Vieš, akože asi pol hoďku alebo koľko sme to tu jazdili a mal som, že najlepší 7.26. Akože je to také, že snaží sa sústrediť, ale nejde to sa sústrediť. Dobre, uvidíme, že čo ďalšie. Super, díky. Tak, ešte raz. Čaute.